Teriyaki kuraj vo svete popri sushi jedno z najobľúbenejších japonských jedál. Na rozdiel od sushi sa dá pripraviť veľmi rýchlo a jednoducho. Začnem prípravou sósu, 4 polievkové lyžice sojovej omáčky, 4 lyžice mirinu alebo nejaké sladké alkoholové náhrady ako dezertné víno sherry a 2 polievkové lyžice cukru. Zamiešame a ideme na kura. Máme tu takéto obrovské kuracie stehna aj s kožou, už vykostené, tak aby celé stehno bolo v jednom kuse. Narežieme ho, aby bolo rýchlejšie hotové. Meso obalíme v malom množstve múky a rovno ho dávame na rozohriatú palivicu kožou dole. Dáme mu pokoj pár minút, až koža začne byť chrumkavá. Vtedy meso obrátime a na slabšom plameni pod pokrievkou ho necháme zase pár minút. Potom ho obrátime znovu kožou dole. Zbavíme sa prebytočného tuku, aby nám nekazil náš sós, ktorým polejeme meso. Na silnejšom plameni sós redukujeme, meso občas obraciame a postupne chytá zlatistú farbu. Sos sa stáva hustejším, meso je už prepečené, môžeme ho vybrať a nakrájať. Teriyaki sos ešte chvíľu necháme odparovať na panvici a keď je dostatočne hustý, meso ním polejeme. To je všetko, môžeme podávať. Hodí sa s rýžou, alebo kľudne aj s majonézou a šalátom ako hamburger. Dobrú chuť a keď vám chutí, nezabudnite zdieľať a lajkovať. Pokračujeme na budúce.